Let's begin now. Tu chodia ľudia, ja sa vyprávam s kamerou ako idiot, už viem, ako sa cítiš, Simon. Čo je? Ideme do Štúrova. Že vraj, máme krásne naložený kufríček. Aha, sleduj. Naložený kufríček, ktorý není vidno, ale to nevadí, pretože dnes začína výprava. Ideme 5 full auto. Už teraz je full auto a to sme sa naložili len dvaja, teda full kufor. Zdravíte, Joey Barbaro. Ideme sa najebať. Ideme cestou tam. Ideme pozbierať členov skupiny, posádky. Pokémonov. A už do tohto auta sa neobchá ani píča. Takže... Ako si predstavuješ, že príde samolúb tak pobalený? Povedz mi tvoje prvotné myšlienky, že v čom príde? Ja keď išiel Janko a Marienka na vandrovku. Iba príde s oným, s vrecuškom okolo na tyčke, okolo ramena. Ideš výborne rovno! Nasledujúci plán. Ideme pozbierať Pokémonov, natankovať, napustiť gumy. Čo ideme ešte spraviť? Neviem. Fiknúť Alexovi mamu. Let's go! Simon, čo mám robiť? Držať to! Drž hubu! Chápeš? Strieľaj! Strieľaj! Strieľaj. Oka. Ja tu nebudem stať rok. Kámo. A to ne... Vieš, ja nebudem tankovať 40 € hodinu. Áno. Ide to. Počúvaj, nie, toto budeme, že fakt do jednej. Oseka, tak trošku len povytiahnuť, lebo to je protitlak, to je staré auto. Niekedy hadička Funguje. a jede to. Už ide v pohode. Za koľko? Ďakujeme krásne, za 40. Kedy ideme? Na... I've been there a long time ago. Where did it go? Povedz, kde býva. Ja ťa nejdem navigovať. Poď, ukáž. To si zase už sa zastať tu. No ukáž kde. Počkaj. Ukáž. Ako je taká brána. Áno, ako aj tu je brána, ako aj tu je brána. Tu. Ukáž kde. Áno, tu. A tu? Kokos, výborne. Oj, Alex. Oho. Chyť Pokémona. Chyť Pokémona. Alex, si volím si tebe. Kosuja. But I swear I'm straight, and the hood showing love, so I'm A-OK. Prešove sa bude stávať obchod, aký to bude mať na našich ľudí dopad. Obchádzam už Prešov, už nám zavidia aj v Sabinove, budúce obchody nové obchádzam už juchu, aj keď zatiaľ iba v duchu. Kokot, svetlo! Povedz mu. Jak sa tam... Nemusíš tam cúvať, len to sem posuň. Čo robíš? Jak myslíš? Plný, daj sem, doľava. Ja aj počkaj. Ja si cúvnem na tým. Čo robíš s tou pákou? Čo? To sa asi bojím záleží. Prejdeme ani po novú baňu. Nová vyjebaná baňa. A vieš, lebo pán je ty kokos oné, dopravný policajt. Išlo 10, počujeme 10, ale išlo aj kamión, To je ešte aj s jedno, ale jachtou. keby tam stojím, Neberiem ťa! Chlapi, však sme sa pohádali, ešte sme ani zo žeru nevyšli do piči. Žeru nevyšli. To neplatí. Ak chceš mi dajú, dajú brata, že to nafúkam. Veď ma zjedol si. Ale... Dobre? Ja, dobre, idem rovno. Ja. Si na mňa nahnevaný? Už nie. Dobre, som rád. Simon, Čo? kam ideme teraz? Ideme pre toho kokota, dúfam, že má jednu tašku, lebo ak má viac ako jednu tašku, tak zostávaj s taškou. No. A preto, že išiel autobusom. Chlapi. On má dve tašky. On má dve tašky. Tak nič. On má dve tašky. Samo tu ostáva. Aj jebne. Máš toho veľa, tam nedáme. Ahoj. Čau, bracho. Ahoj. Samo, konečne si vonku. Samo, aké je to byť vonku? Ja som v robote furt. Aké je to vonku? Jak je? Samo, ako sa cítiš teraz? Ja idem za Simona, ale... Tvoje predbežné pocity? Pohodka. Idem dopredu, ja takže ty všetkých mojich 320 €, lebo niekomu som musel zaplatiť.
Neviem komu. Nakúpili sme v najštýlovejšom obchode. Nebrali v Taliansku. Záviť Venécia. Rím, Milano, Ancelotti, či čo to tam je, Anna Kona. Čo si kúpil? Aleš, ukáž, čo si kúpil. Karl Lagerfeld. Za koľko? 5 eur. To sú topánky na turistiku? Áno, to sú Solomon. Na 5 dní a na... Dobre, Alex, výborne. Ja si na šrot. Celý sa oblial. Ja som asi na šrot. Chlap sa utopí prvý deň, čo tam príde. Nie. Ja nemôžem vypadnúť už štúrové. Dobrý! Čo to? Niekde neotváram a nemáme... To sa napiješ a to je, keby ti niekto dal kopačku do nosa hneď proste, že instant, že... Samo tak... Pohode! Čo mávaš? Komu mávaš? Ty s Peťakom? Čo mávaš, ty kokos? Pozriem sa, musí tam naspäť, chápeš? Ja ho tam dám. Kam? Doprava! Pozri sa do späťaku. Kurva! Ani jeden nemám! Ale čo? Dobre, zaspäť, tak to spravil. Nie, musíš vypnúť potom motor a umer. Aha! Dobre! Dám ich naštelované. This is fucking awesome. Co ti jebe? Co ti jebe, Alieta? And I'm eating at the beat like it gave a little speed to a great red shotgun shot beat. Počkaj, čo sa stalo? Lietala opravme, stojíme, Ty sa prepol! Stojíme. Tak volám to, ja by mu to nenajebal. Alex, ja už nemôžem piť. Prečo? Lebo ja som na šrot. Ja tiež Jebedíš, budeme spolu. Si ma na to chytilo za vajca. Ale ja si dám ešte, už to vypijeme. Nie! Tak ma neleží na oči, tak... Môže sa na to kúpiť? Nie! Nie, to naspäť, ty kokot! Páni, čo chcete? Môžeme na ťaťari! To naspäť, ty kokot, veď už nebojeme! Ale ja môžem vidieť tak... Ja to sa natekal! Ja to natekal! Ja som bol zaseknutý! Koľko je tam zrazu miesta? Ja vidím dozadu! Štuplík! On zmizol! Ty kokot! Á, to je štuplík! A druhý štuplík! Pič je štuplík! Pokus číslo 3! Á, do piče! Prejeba do Nejde to! Tak počkaj, uľahčím si to! Á, štuplík! Vydrž, niekto mi volá. Môžem, prosím. Ticho, niekto mi volá. Niekomu No počkaj, ale mne volajú reálne z roboty, vydržaj. No piče, niekto mu volá. Kurva, ja som to mohol tam odparkovať. Zvini, počkaj. Dobre. Ja som ma zrušil. Počkaj, aby som sa niekde odstavil, lebo to mi volá záprintu, týpek. Počkaj, kamión, počkaj! Hej, kokot, Aleš, pozor! Do piči, keby ide auto, som zavretý v base na 5 rokov, kameň! Toto nie!
Kámo, mám tak zajebané nohy. Môžeš špucovať celé auto, ty kokot. Chcete mi hel? Nie, daj, nie, nemáme už pivo, nemáme alkohol. Chce to hodiť, počkaj. Si jebsa, kurva, poďte ložiť. Dám ti low kick. Nie, ja na to. Keď dáš kosťou, Chlap asi pil nejakú odvážnejšiu vodku ako my, ty kokot. Samochod do piče. Jaž, sorry. Chyť Pokémona. Kde stojíme? U Beného. Koho Bejny? A poďte, čuráci, jeden na spiev. Cestu. Baví, nepochádzam z Prahy ani z Ostravy, moje mesto je Handlova, začína svoj život žiť úplne osnova, dávam to v osnovách. Keď príde faloš, mávajú vás tu. Simon, zoberme si mačku. Kde je tam? Mačku si zoberme. Vyzerá, že by bola ako wild, že... Neviem, ak sa to povie po slovensku. Akože divoká? Divoká, no. Chyť ju. Chceš ísť na výlet s nami? Kakáru. Máme večeru! Normálne ujebal. Ty kokot, máme ty. Javor! Kde sme? Štúre! Občiansky, vodický, technický, žltú, modrú, červenú a môžeme vystúpiť. Ja som že tak hladný, že som ti skoro zjedol ten penis, keď si šťal. Ja som z dome sa nájsť. Za 20 minút, za pol hodinu, za 3/4 hodinu, za hodinu máme postavený celý stan. Nie viac ako hodinu a pol. Do 2 hodín je postavený. Alež, aha, žlté auto. To je zlatá. To je piči. Veď vo vnútri, ale nemáš auto. Díky bracho. On je jebnutý, pozrieš, ako nevie cúvať. Povedz mu. Keby niekomu skokotí tento oný stan. Strašne by som sa... Ešte chvíľko mi chytajú cecky, tak si asi spravím. To si pozriem tých vašich 5 minút. Tak to bude spať. Dobre. Tak môže byť. Super akcia, 8 €. Hej, môžete za vstup. Iba pekné baby. A ja mám marker. Kamu jebni tam, že... Iba pekné baby. Že... Čaká, teda nepúšťame. Tam, že... Alex tvrdo pracuje. Peťo mu pomáha Simonovi. A mu tu není. Od seba a k sebe. Že aj cez nutá celý to na hlavu jebeš! Aleš. Alex? Aleš. Hodím to tam. Čo? Ja sa tak poštím a poserem a som hladný. Pigi, nebo si. Ja by som čo najebol s tú kamerou. Čo? A čo? Sa postavíš a padneš. Neviem ešte, vieš koľko sily? No hej. Ja som schopný sa postaviť. Hej. Už som sa ho zlakol, tak som odišiel. Instagram heslo. No piče! Skurvené už budem hrešiť, mám piči. Ty si doteraz nehrešil? Skurvené tam. Neviem ako to má zajebať normálne. Chytí mikrofón a odjebem strom. Simon pokročil?
Opäť, ja mám ženu a ja musím byť schopný postaviť takýto aj keď som najbaný. Ešte, že tak. Alex, čo robíš? Neviem. Čo to mi tu? Čo? Pavu, hryz. Šrobák. Pavúk, ne, šrobák. Kde si dáme aké tášky tieto veci? Veď ho, Nie, viac, keď sa tu do auta. Začíname v našej prednej, kameraman, ako sa to povie? Predsieni. Predsieni, a.k.a. terasa, stôl, pevný, stoličky, všetky, táto je za trest. To keď niekto bude robiť zle, tak bude sedieť na tejto a budú ho boleť kolená. Poďte dnu. Priestranný priestor v priestranstve, kde budeme spať v tomto priestore. Po piči. Tu sú postele, je tu hierarchia od najvyššej piči po najnižšiu, kde najvyššia, tu je menšia, tu je menšia, tu je menšia a tu je Luptáková. Poďte von. Na túto elektriku môžeš zapojiť 4 OLED televízory a nabíjať si práčku. Koniec. Čiže by si to mal ukončiť? Čím? Neviem. Simon. Nie, nemôžem, chcel som ukázať riť, ale... Vy rozprávaj sa. Jebú ma. Prečo? Lebo sa ideme nájsť 100 000 km od kúpaliska. Ja som hladný. Aj smedný. Hej. Chcem sa kúpať. Lebo Simon si dá radšej vyspražaný sír v tvare golfovej loptičky za 12 € ako normálne sa nájsť za 6 €. Počúvaj, ak tam bude rovnaká cena ako Veď tam. nebola. Ale ak tam bude, Dobre, tak normálne, že tam zomre. Normálne si vypýtam kianik. Poviem ti po 2 vypražaných síroch, za ktoré za 24 €, že nemám zrazu peniaze. A prečo by som si mal na vypražaný sír? Dobre, tak si daj kebab za 15 a tu si ho dáš za 7. No. Počúvaj ma, ak to bude kebab stať viacej ako 7 €, tak najavím čašničku. Ale veď to je táto pičovina, kde sa musí rezervovať. Rezervovať? Hej. A čo si išiel, keď pičuješ? Pozri, tu čakajú ľudia, chápeš? Chápeš, tu čakajú ľudia. Ja som ma pravda, že som hľadal túto. Ja som tak rád. Že tu teraz príjem, no a on mi povie, že čau ty sedlák, ale tu sa musíš zaregistrovať a môžem ísť naspäť na oné. Že ja som sa najebal do blockoutu. Ale oni iba kúkajú. Kúkajú? Víš, že by sa len kúkať. Hej, isto sa tu 17 ľudí kúká. To som povedal, že ideme do tejto. Dobre, platba kartou nie je možná, vlastná je streč. Yes! Takže mám kartu. Simon! Ja som vravel, že mne je jedno, že ja nie som hladný. No ale to znamená, že ty si sa pridal aj do jednej, Aj do druhej. takže ty si nemal názor, takže ty máš zapožať piču. Ty si nemal názor. To som musel zadrhnúť, že všetci 4 tu proste. Aj ty. Aj ty. Najlepší na svete si mám. Aj ty. Nikto je najlepší na Však ja som podatkový, ja som dokonalý. No, chlapi. Čo, Peťo? Som plný ako... Čo, Alex? Ty sa tiež dobre leskneš. No tak má. Môže zjebať na čo? Čo, Samo? A Simon? Iba voda. A tam je pán vedúci, ktorý nám tu zaobstaral všetko. Milý, ktorý ojebal sa ma o 4 €. Ty vyjebaný rumunský kokot. Ideme odštartovať večer. Nechutí. Toto ak ti chutí, kamaride, tak Ja som môžeš domov doniesol... chodiť s boxerom, ty kokot. Ja... Dáme na favorit. Ty čo
Peťo, uhni, kámo. Bam, bam. Počkaj. Peťo, uhni. Predstav si, že to je Peter. Uhni, Peťo. Koľko? Zabij ho! Hej, vystrelaš. Zabij ho! Ty kokot! Ale jebe ti! Diel kameraman do ruky. 787 je rekord prekonateľný. Čo ti jebe? Máš ju! Ja som si to vôbec nevšimol. Ja som si to že vôbec nevšimol. Jako to iba vidím, jak vo vyletela tá šlamka. Sa lámu nohy. To iba vidíš, jak už zastavíš vždycky, vieš, to ja nejdem kopať určite. Tretí kokot piči. Jo, čo ti jebe? Čo bolo? Ja som dal tak 5 a boli tak kokos. Vlastne on dal 500. Vlastne on dal 500. Ja som dal čo? Ja som tam nehal nohu, ty. Práve sa dostávame do veľkého finále. Prekoná Alex svoj rekord 100 minút dozadu. Musí udrieť viacej ako 918. Ak sa mu to podarí, budeme mať druhý kop zadarmo, lebo prečo už nemáme peniaze. Nedá, potom nedá. 897. Kokot! Alex prekonal ďalší rekord, pokračujeme ďalej. To je otázka. To sa volá, že Lovčanská šupa. Ja mám dosť. Nie. Ale čo ti jebe? Nevadí, ale gratulácia veľká k dvakrát prekonania vlastného rekordu. Ja idem odkrývať domov. V odchode a rozutekali sme sa naspäť, lebo fín. Pedro! Keď tretie kolo, ty kokot vám jebe na labu. Na ty laby. Keď jebnú ma pod zem. Na ženu. Ty už vypil? No. Kde to máš? Kámo. V Abuli. Silné kamarátstvo a dúfam, že sa nepohádame. Že teda. Nie. Je tu beží. Že Peter? Na mne. Alex to zapíja preduškovým čajom. Ako by ste ohodnotili posledný deň, prvý deň teda? Popiči, kámo, náš rod. Super, až na to, že je mi. Náš rod je to úplne skvelé. Ty čo máš na hlave? Tepláky. To mi bola zima na uši. Zajtra nový deň, nový život, nové video. Dobrú noc. Šláfen. Gute Nacht. Morning. Zlé ráno. Zlé ráno. Konečne zlé ráno. Sam sa zobudil, daj mi telefón. A otočil sa. Daj mi telefón, prosím. Nalejem ti. Nalej mi kyanidu. Ja si dám. Povedz mi tú problematiku od včera. Včera mi bolo, kamoško, najhoršie. Odkedy sme sa boli najesť v tej tvojej úžasnej reštaurácii, tak som cítil ten burger, že tu, aj s hranolkama. A zapil som to ešte veľa sódov a jak si idem grgnúť, tak ešte ma to aj natlakovalo. A proste mal som, že 9 krát čikutku do večera, akože s tým, že nepreháňam. A celý čas mi bolo, že na grcanie. Takže dúfam, že dneska mi už bude výborne. Dám ti bombu do brucha, vygrcaš, že bude dobre. Samú dobrú chuť. Dostal som taký blok. Blok sa zelení musí dať, chlapci. Skúlenej uhorka. Ako sa ti spinkalo, kde ideme a povedz mi tvoje pocity celkovo. Spal som na vyjebanej zemi. Nažratý som bol ako kot. Ideme do obchodu. Stručne. Som sa vás takto, ako maturita. Zase s tým. Vidíš tam to žlté auto?
Nie. Nie. Čo sa teraz deje, Geco? Prišli sme relaxovať, Simon Serka. Alex spravil šipku. Brutálne. To je tento kúk. Ale iba jednu a potom sa bál. Poďte vo vlogu, teta. Poďte vo vlogu. Pozdravte vlog. Ty. Aspoň sa len mama zaujíma. Pôjdeme večer trošku do mesta. Čo tým chceš povedať? Čo tým chceš povedať? Teba matka piči. Prečo mi to vydali, pozri sa. Plechovka versus Samolub, tak 1-0. Si to robia, už viem. Pozeraj, už teraz mi tajemne pôjde. Ty si to takto, do piči. Pičovina, spičina. Tým to púšťal atomov. Lebo nevedia tam urobiť to očko. Môže sa striedať na jednom lunch meete, veď to je už dávno mŕtve. Náročné to je. Toto je clown fiesta, strašná. Ešte, že tu máme ten cirkus, Aleš. Kde to je? Kde? Nie. Ten tam to je. Nám myslíš, že to odfúklo? Hej. Cirkus Aleš, a keď to otvoríš, tak tu sú tu všetci cirkusanti. Samuel Wilson, Aleš Kokoti, Javi. Javi je najväčší, samozrejme. Javi je najväčší kokos, len ak stojí mu trčia nohy z gauča. Aha. Neboj sa. No čo, už ste to otvorili, vyjebli? Ty koko, toto je normálne boj, chlapi. Simon to nechci skúsiť, lebo vieš, že bude tiež zakokotať. Rozjebem to za chvíľku. Ja na to nemám nervy. A tak to sa reálne podľa mňa má iné. Veď ale to je hodinu, veď to keď máš väčšiu plechovku, tak to čo by si s tým akože? Ja, čo máš plechovku, jak bazén, či čo? Kokos, ja som narobený. Ty kokot, Samo. Počkaj, Alex, pozri sa na Sama, prosím ťa. Čo ti jebe, Ja som Samo? trošku potený, no. Jeba na to. Prečo sa mám lunch meat, ale nie v hube? No. Čo tam, Alex? Kde je čo? Moje šapito. Leje tam? Jen tam? Vieš, čo som strašne rád? Nepôjde sem. To ti potom dáme strik, ako mám šapito, vodu pošlenky, potom ti ukážem. Strašne sa mi ľúbi to. 20% prehánky prší. Jasné, že bude pršák. Ja mám na ruletke 20%. Trunksy? Je to v prdeli. Popratať veci. A dvojplatničku dnu. Tak to ma pojem do huby, to jak už leje. To ma pojem bokom. Ale súvaj sem za autom rýchlo dnu veci. Hej? No jasné. Oho, prší. Ja som utekal a henty najebaný z toho stánku. Utekaj. A ja že, oho. Nedvíhaš morálku, že vôbec. Nie, Ránko, čomu sa povíš, že ten starý? Nie, že to proste premoklo. Povedz mi, že nie si kokot, keď si každý den štamprlík vylial. Povedz mi, že nepetuje. No pozri, jak to drží, jak keby to niekoho podáva. Pozri sa. Ale ty prečo ohraješ ten štamprlík medzi tými palcami? Do piče idem. A ty? A ty čo? No tak čo robíš? Zapínam si gumičku, no. Toto je tuberský pohľad. Budeš špičovať na... Kámo, ja sa potím jak taký spocený. Čo spravil? Ja to zajebem. Peter. Tak nemáš mi ťahať chlpy na Ty si kok, veď ale to je pol deci. Nie je to pol deci, je to pol deci. Sobotu a nedeľu má byť pekne, zajtra má byť pod mrakom, ale nehlásia pršať. A z dneska hlásia pršať ešte hodinu. Dneska. Ojebaná rosnička zo mňa. Kote Typhoon a Komolo Nimbus nad nami. Nalej mi, ak sa potrebujem najebať na toto počasie, alebo ja ešte pršať dostanú, tak ja to nebudem triezvy. Si musel motivačnú hudbu pustiť na to robiť. Rising up! Back on the streets. Sa ako vykrútim z tejto pozície. Neoblení ten Mankuš. Ako zaklonilo. Samo. Hlavne, že som s tebou štrngol a tam to zhoril do tej dvojplatničky. Ty čo ty zvárač? Ja si zohrievam vodku. Pán kameraman. Áno. Pracujem. To zacítilo. Neplatenie. Neplatenie? Tak to jebem. Kde sa to vybína, ten stroj? Nie, veď srandujem, veď ja viem. Ja som ho teraz nenatočil ako pil. Dovidenia som nepočul 100 rokov ináč. Tak to potom dovidenia.
Vyzeráš na tom, na tom vankuši, jak tá babka z Slunce seno. Hej, taký vankuš. Zapni to tam. Bez ruky. Strašne sa obleješ. So strpnutou rukou. Zime, jak ten koko, čo dával, že bicykel na skalu položil. Toto? Fuj. Ja som kofi. Že výzorovo. Ale píčovina, kámo. S kým? So Simonom? Počkaj, ja som... Povedz jej, že nech si dá okuliare. No. Čo ti zajebalo? Že či uhádne, ktorý som ja. Ktorý som ja? If you see my dogs in the graveyard, just gonna stairs, I'm gonna hard. Bang bang. Bing bang. Krásny panter. You see this I'm gonna stairs, I'm gonna hard. Bing bang. Fuck your life. No jasne, že mám po šlapke. No, máš po šlapke. Ide, ježi. Bing bang. Kopol do zeme. Ja normálne za chvíľu čakám, keď ty z toho 4-metrového mostíka skočíš mimo bazén. Ja som dolámaný. Chudák, počkaj, toto keby ty ma vie teraz, tak ju jebene na mieste. Že to som mohol netrafiť, ty kokot. Bing bang. Výborne, výborne. Zajebal do pety. Jeden. Čo sa čmiajú? Pozri, vypeči loptičku von. Jak mi to mohlo vyletieť? Tá skatka na to je čas. Bing bang. Bang, je tam. Na 2. Nejaké bugy. Bugy? Elektrobugy? Ty. 2. Samo, môže to byť také ťažké? Nemôže. Tam za tým. No asi skončil. Môžeš dať oznova. Oči jebe. 7, dobre, to už 9. Tak 9. Začiť. Koľko? 9. 10. Dobre, 10. Dobre, 12. Dokáže to ide. Ty je pána. Dobre, poďte niekto druhý. To je šťastie, pure skill. Tak te... Simon, ty dostal z toho okolí. Kamená tvár. To nedal nikdy na Vataši all in one túto jamku. Ver si pál. Ešte jedno kolečko. Ale Tam takto kokotá, čo ti jebe. Čo máš nervy, ty piču? Čo máš nervy, ty rozmaznaný hajzel? Mal si mať hole in one, nemám. Nedá. Kokori, ja mám ty špina! Na štart poď! Ideme. Ty žup! Uhni. Piči, uhním. Odpálil by si mi hlavu. Nemaj tu také nervy. Nemaj nervy. Kámo, samo, ty drž piči s nervami. Ty chápeš, že ani nič som... Nemaj nervy. Nemáme, relax. Nemaj nervy. Uhni mi kokot, lebo ťa zabijem lopatou. Kapla, to musí byť. Ale čo je rozmýšľať? Ja som to podobral, práve som to isté, čo Simon. Boj o prvé miesto sa rozhodoval napínavo medzi týmito dvoma lídrami tohto športu, keďže my ostatní teraz sme zábima v pohode. Keď sme, neviem, držali hokejku, on je hokejista a on má len šťastie. Nebudem to teraz zdržovať. No už to zdržuješ, Michal Alex. Gratulujem ti, vôbec by som ti neprijebal za tú jamku tam. Ale gratulujem. Ale to ešte není koniec. Ešte tu máme roztro dvoch. Lebo my sme so samom na 77. Prvom natáčať.
A je to na 2, Dálež na 2 je pod veľkým tlakom, Faleš, nálož. Nie na druhú. Súboj sa pokračuje ďalej na jamku s číslom 7. To je jamka s touto kokotinou. Čo je? Sorry, ja som zabudol, sorry. Dobre, má 2. Hej, 2. Zlatotok má 3. Kurva. Perimbaba. Ide ešte raz. Idem ešte raz, jo? Dá na 2. Dá na 2 a je to víťaz. Je víťaz, Samo je oficiálne loser. Nevadí, Samko, niekto musí byť aj posledný. Dobrá hra. V živote vo všetkom som vždy posledný do piči. Je nuda! Nuda! Byli sme so Samom, že ja neviem, po auto a sme počuli hudbu, vieš? A že Sky to je, my sme to tak drbalo, my sme si mysleli, že to nemôže byť ďalej, jak pri aute. Sa sme zobudili, Alex sa ešte vyššia, my sme si lahli a keď sa Alex vrátil, tak povedal, no čo, ideme za hudbou, či čo? No von sadli sme do auta, išli sme na námestie hľadať hudbu. Jebalo, tak keby ty kokot vedľašieho stanu, keď si púšťal hudbu, čo je? My sme prišli niekde, napríklad na námestie a zhasli sme auto, sme počúvali. 6-krát som vonku vypol auto. Sme išli až k Dunaju, pozeráme, že ty kokos, to ide z druhej strany Dunaju. Nechcelo sa nám veriť, že my sme tomu neverili, že to, ja som neveril, že to je ono a nikto nevedel to, že to je ono. Tak my sme ešte hľadali, kde je tá hudba, ktorá hrála nám pri stane, lebo hento nie je šanca, že hralo pri stane. Tak sme sa zobrali a išli sme proste do Maďarska cez most na aute, na ten festival. Kde sme v piči? Dorazili sme naspäť do Maďarska na parádny Hangot Festenegen. A to tu, že rovnako, reálne, že dobre, hra to vlastnejšie, ale že nie oveľa. Proste počúvaj to. A hrajú tu dva stage naraz. Máme teóriu, buď tu hra Electro a Oldies, alebo Maďari nevedia hrať hudbu a proste mixujú dokopy náhodné zvuky. Asi skôr to, že hrajú tak, ako rozprávajú, ty kokos. Hej. Sziasztok, hangyalebene. Festival skončil, som zastal pri tývkovia, že do piči, festival skončil. A že boha, že akurát, vieš, že teraz, vypla sa hudba. A otočili, vrátili sme sa a že ale že poďme sa ešte prejsť. To sme sa išli tam volať, kde kuchatkám. To ľudmi ma dáš vyjebať. O tretej ráno sa prechádzam po areáli, je mocné. O polnoci DJ príde a že vyjebe tú zástrčku a že... Mal tie hodinky? No. Že jedného drgneš a chlap zastaví hudba, že... Išli sme volať, kde tam kuchatkám a zrazu sme začali počuť hudbu. Chápos na seba, že čo? Že mne sa sníva, ja šaliem. A čím sme išli ďalej, tým bola hlasnejšia. Ďalej od zdroju, tým bola hlasnejšia. Poviem ti, prisám, najhlasnejšia bola, keď sme išli keď sme boli za ostrovom. Úplne na hrane Vadašu, tam bola, že najhlasnejšia. To nám nikto neuverí, ale tam bola najhlasnejšia. Opravdu se něco takového stalo? Výmysl. Sadli sme, išli sme do Maďarska druhýkrát. Nehali sme auto tak, že sme pozerali ten festival a konečne tam tá hudba hrala. Tak okej, vieme, že si z nás proste UFO nerobí srandu. Tak a sme tam stali pri tom festival, že no, a teraz čo? Tu je plot, hudba je tam niekde v riti, nemáme sa tam jak dostať. Poďme naspäť. Pošli sme k autu a takí dvaja Maďari, že... Tak začal rapotať na Alexa. A nakoniec sa si vyrozprávali po anglicky takí dvaja Maďari, mladí. A oni mi začali, že proste potrebujeme odviezť do tátu, že to je 12 minút odtiaľto, 6 km či koľko. Dáme vám kľudne, čo budete chcieť, dáme vám 5000 forintov. Viem, že vieš, čo by sme potrebovali? Listky na ten festival by sme potrebovali. A on že zavolám, že možno to budem vedieť vybaviť cez otca, že zavolám otcovi, či by vám nevedel vybaviť lístky na 2 dní. No im Samovi hlavne, či je s tým pohode, lebo on sedel vzadu, že nie, že ho dopichajú, vieš, cestou. A Samo potom
Samo cestou naspäť, že No, oni sa museli jak bať, ja som no, tam ja som sedel sedel jak Miku takto, a vieš, Ščerná. To je 10 €, to si zaplatím tak sebe. Ty máš také ploché. Prdli sme si. No, takže co to tady máme a kolik to stálo? Máme Simonovou košeli, Joey Barbaro. Kolik stála Simone? 30 rokov v skrini. Bangladeši. Nie, vedel si o tom? Vedel. Vedel si o tom, že som môžeme? Vieš, ak je, že Quecha alebo Husky a tie najväčšie stany, čo sú ako tie one, tak tým by sme mali napísať e-mail a pýtať si akože peniaze za to, že sme prišli, teda že Peter prišiel na to, že, Koko, to je vtipné. že v 5 miestnom stane sa môžu vyspať aj dvaja. A ja špekulujem, či by sa nevyspali aj traja, ale to si nie som istý. A možno by išiel aj jeden, myslíš? No to je pičovina. Tie postredia nemusí v ňom spať nikto. Ty kokot, Pečo, ty si inovátor! Odjebeš strechu, tak máš kabriolet dom, ty kokot. Kabriolet dom. Potrebujete relationship advice? Peťo potrebuje? Alex teraz zajebal, že keď nevieš jak ľúbiť, tak ľúb tak. Proste ja som kľúč ku všetkému, povedz. Áno, Samuel. Ja zvládnem aj pochvalu do piče. Nie, okay, these motherfucking shit. Ty kokos. Ja neviem, modrá malina, drť. Je tam, že modrá malina, citrón, jablko, jahoda. Neviem. To je konský kokot. Je to studené. A debrecínskou šunku. 5 miestny stan pre... Ja mne sa na čo? Nechci hovoriť, na čo? Otvor ústa. Tam ti chrústa. Nie, budú tu mravce. Veď ja to vypijem. Alex. Počúvaj ma. Kokos, ale nevypijú celú. Ty praskol, nie, ty sa celý ojebal. Pohár, vypichnem ti oči. O, starka! Padla ti peniaze. Nie, kámo, to sa napapkáme. My sme na to boli, či nechceš minútu? Innervajte s prekvapením. Aké prekvapenie skrývaš? Povedz. Za ucho také, že odpadne. Čo si všetko vytiahol? Toľko vecí aj nemáme. Si musel zobrať niekomu. Aké skrývaš prekvapenie? Som ťa zoď nebola zimka. Právačku. Zimka, myslíme na. Poď do piči a idem. Daj to zo mňa dole. Počkaj. 1, 2, 3, máme fialovú deku. Ty máš na sebe madrac. 4, 5. Simon, poď sem, poď. Poď za ním, poď. Poď na jeho hruď. Ja, že mu prijebe aspoň. Čo vám viacej treba? Konifer, šlapka, ktorá ledva drží potrovňu, najlepšia investícia pre pána kameramana z talianskej Uči, žiar nad dronom, obchodu, ktorú možno mať znať, že to zobrať. Zdravie na vaše. Zdravie na. Zdravie na. Počkaj, nerob, do piči, ty môžeš sa kúpiť práve normálne, lebo ty si prekonil manky. Kurva! Môžeš sa chvíľu správať normálne. Os! Tak, ty si nikto nevšimne. Môžeme vyraziť, nepoznám. Kam? Zuby tomu fotrovi. Ty si kokot. Prepnem to prekoku, ty koko. To bolí to. Očo. Že zomrem. Stavím sa, ty koko. Kámo. Aha. Ja som tu ani nemal byť. Nemal. Nesem báky. Ty sa tiež necháš na kokot. To smeš. Simon, nie. Tebe zajebalo. Čo robíš? Ďakujem. Poctivý nepár. Jebe, jak to vyzerá. Čo máš na sebe a koľko to stálo, Simon? Mikina neonová ultraborec, ktorú som si dokupoval z Real Geeku ako bundu plus za zľave asi za asi 5 €. Plávky, palmička, to je, že to je podporujú palmový olej asi za 10. 15 zatiaľ. Trenky nemám. A šlapky stáli Chvíľu v obchode. no inak by som to lepšie nepovedal, takže môj outfit volám, že vidíš ma aj v noci, aj keď ma nechceš, som tam a
Stále som tvoja nočná mora a... Dobre, 20 eur. Beržka za 20. House 25 alebo 30, šlapky 25, trenky asi 5. Dobre, to je 55 eur. Tričko asi 40, krát asi 30 a šlapky 25. Ja mám, že tričko mám za 10 eur, 15 eur niekde z kropu. Tepláky mám za tiež 10 eur povedzme, alebo dobre, dajme 20 asi euro. Neviem, skáde tiež z HMK alebo čo, ponožky srať. Ja mám tú výhodu, že mám tenisky, ale tie tenisky som dostal ako darček na narodeniny ešte od Mimi, takže nič, ale majú pre mňa hodnotu veľkú, keďže je to dar. A šperky sa nehodnotia? Tak kámo, toto je že 2 eurá reálne, toto je že 3 eurá a toto je že od Starkej nič. A to, kámo, toto je 300 eur. Ale vyhrával ma na očiach 300 eur. Hej, povedal si mi... Mám srdiečko, čo nikto tu z nich nemá. Máš srdiečko? Čo? Kde máš srdiečko? Veď v hrudi. Ja? Ale netrep. Samo, dobre, som rád. aké bolo dneska počasie? Vieš čo, asi také ako moje cecky. Takže úplne geniálne, daj. Šajmo. 10 hodín večer nachádzame sa v Šturove. Moje cesty práve vedú do tamtej toalety, kde položím najväčšie hovno na svete. Vy si tu teda užívajte ďalej a ja sa s vami vidím za nejakú pol hodinu. Majte sa. Ideme do klubu, alebo niekde, jedno je pojeme do kebabu, keď tam bude hrať hudba. Nie, jedno bude proste... Pojeme do maďarského Kičit Ekele Oda. Dáte si jeden čapovaný doby. Strašiteľné. Ty si hnusný. Ty máš hlavu jak kriketový balón. Kámo, jak som ja musel vyzerať, keď ty vyzeráš takto, jak vyzeráš? Ty si vyzeral jak sadlo spojené so slaninou. Dobre. Takže... Ale musí to byť stále tá istá máš, že keď budeme sa baviť o horčici, tak nemôže odskočiť ty kokot, že k stanu. Proste iba o tej jednej veci. Aspoň aby to bolo trošku zmysluplné. No. Plavčíka dám do klinču. No to je dobré. Slyšel si tú skladbu Mološko? Poviem, aby to trošku súviselo. Ja za olejbe plavčíka, že slyšel si tu skladbu Mološko. Však ale jasno, že začínam prvý. Ty si... Kamo! Jeb na to! Jeb na to! A ty si, počkaj, ty si mi... že poď prvý a ja že som dobrý, že daj mi chvíľu, ty kokot, nie? Simon, ty si pič. Ty si myslíš, že ja som len skonštatoval, že som dal plavčíka do klinču? Ja som to ani nepočul. Ja absolútne som vypol počúvanie, len že poď prvý, Simon. Dobre, tak... No veď ale, že ty... No veď nebol plavčíka do klinču, Simon. Nebol som plavčíka do klinču. On to povedal mimo, že... Jebol som plavčíka do klinču. Počul si tú skladbu Mološko. Nemáš natočené? Mám. Nie. To kurva, určite to tam dáš do toho vydrbaného videa, jak serem. Čajo. Čo ti jebe? Na zdravie! Padol stan. Boje! Zase táto vole. Neviem, kedy má byť drop, tam počujem ani kokot. Však ale parararam. Počujem, zavoláme už z našej party, odpadne. Nepočujem. To už je drop? Hej. Ja v ruke, že aký máš účes. Kokot, halo! You see these dogs in your backyard? Just look upstairs, I'm gonna hop. Bang bong. Yeah, what do you tell Joe Biden right now? Fuck your life, bing bong. What's up, baby? Take me out to dinner. What? Hey, yo! Halani, poďme zapozrieť tam na tú vodu. Do piči, choď. Okay, from the boat, we Počkaj, are correct. Simon, ja ťa zabijem. Ja ťa zabijem, Simon. Nemáme karty proste, prejebali sme celý stan. Karty piči. Celý stan. Celý stan. Ale že totálne celý stan. Karty piči. Jeden sa tam smeje kokot český, buzeraný s toma sandole a ponožky. Keď ho oplujem, tak zdochne. Do tajnej prehliadky. Reálne sme prehľadali celý stan, každý jeden batoh a ak prídu tí traja a nájdu tie karty, tak normálne tu urobím 6 backflipov po sebe na stole, začnem bunny hopovať po celom kempingu a mám piči.
Odkážeš ti niečo na posledné sekundy videa. Chlebič. Nie, na Fairmontu. Vyjebané tornádo. Zima? Celkom. Choď do piče, si mám chvíľku s tou. Peťo! Dobrú chuť. Simon. Ďakujem. Prečo máš moju jednu šlapku a stojíš ako debil? Neviem. Že baletní špičky a baletní piškoty sú... Ale ja by som si šiel niečo, že... Natlačiť do úst. Som hladný. Tak si klakni. Nie. Klakni si. Nie. Srať po niekom je normálne, že najväčšia slasť, bo proste ten záchod máte vyhriatý a proste neviem. Zazerá po mňa. Hajdri vyjebaný! Pomero? Haló! Oj, sorry. Ty si mi minule kúpil pivo. Ja? Že si napil baba? Som si dal najprv baldovskú bomborovičku. Vyzeráš jak tá nepríjemná z bufetu. Čo chcete? Násilnil mi kúty. Pindi, čo si o tom myslíš, že nadrapujem? Jebenia vášho boha, čo vy robíte se mnou? Ale ani nemňauka, nič sa kurva, keby je najbe na vajca totálny backhand, tak úplne, že je s tým pohode. Ty kurva jedna vyjebaná. Jak má tú ruku, jaké má ruku z okna. O kurva. Honíš si tú svoju malinkú cici. Dobre, What's the plan? Ideme si dať dofetovanú pizzu. Počuli ste už v našom záchrancovi Ježišovi Kristovi? No kupáno. Chcete sa o tom porozprávať? To je jak ministri, ja sedem kokodo. Nebudem to hovoriť na kameru. Čo? 7 čoho? 7 šotov alkoholu. Áno. Ty, oni rytieri. Pán kameraman jeden. Som rád, že som vám povedal, že mohli by ste točiť aj z vašich pohľadov a jediný, kto natáča je ja, Aleš. Mám pár videí. OK, tak budem pohoda. Tak 3. Pamätáš si, keď ministri som potreboval žuvačky súrne a tam bol tá skupinka tých náboženských kokotov a Alex mi že nechoj, aj som išiel za nimi, že dáme ti žuvačky, ale poďme sa porozprávať o pánovi. Ja som takto stál a díval sa, alebo za 5 minút za mnou. Mal si o koliesko naviac? Mal som o 40 koliesok naviac. Na čo točíme dvaja, Simon? Preklikávať zábery. Hej, teraz urobíš, že tam a teraz tu, a tam a teraz tu, a tam a teraz tu. No a to tak samo nebude chcieť. Pinďo, čo tu robí? Pinďo, nie, Simon si na verejnosti. Jem. Nevidíš? Extrémne Máš obzor takto. Brinzové halušky bez brinze a bez slaniny. Kamo, nie si vôbec dobre. Samko, a ty ako hodnotíš medailonky? No koštuj. Hej, happy? Si happy? Ukáž, aký moc si šťastný. Veď som šťastný, si Ukáž, ako moc. Koľko si ideš dať zmrzlín? 4 kopčaky. 4 kopčaky. Čo si myslíš o tvojich haluškách z Čípoš? To uvažujeme vlasti zrada. To, že spravia ešte na slovenských hraniciach. Najlepšie, že tu majú štúr a sochu. Čo? No ináč, hej. Čo si o tom myslíš? No neviem, zase som sa akože nie, že nehal nahovoriť, ja som povedal sám, že to akože zdám. Myslíš, že to bude môcť šípať? No tak neviem, ja si jebem čili, že furt do huby. Nebojím sa skôr, že ústa, ale skôr sa bojím, že čo budem potom, keď naspäť, Keď to pôjde von. Na mňa to nebude čo? Nebude to také hrozné. Stal kompliment, že či som mal už 16 rokov, keď som to kupoval. Ja čo normálne... Najstarší tu, ty kokot. Čo ti jebe? Je? No však ja. Čo? No veď ja som najstarší.
No však kokot. Najviac rozumu. No. Hodí vonej kameru. To nemá. Bol vadáš. Vy ste jebnutí dvaja, vy máte 16 IQ dohromady, ale... Kokoti. Jedna by mala poslať peniaze. Poslal mi 2 hlasovky. V prvej hlasovke, prvé slova. No ja by som ti poslal tie peniaze, ale no, trošku sa to dojebalo. Neskôr do stredy, alebo čo? Z Islandska by to bude. Z Islandska. Nič sa nedieje. Tento chlapec tam sám. Tie peniaze pred také pohoda. Islandska. Na Islandsku je sám. Dneska jsem dělala žemlovku. Tretíkrát to hovorí. Že live? Áno. Áno! Čo Štúrova? Zdravím do Štúrova! To ja my? Ukáž, koľko tam má ľudí. Niekde napísal, že mŕtkový hulmikár. Nejsem smutná. Ještě přijdu a příslu. Že ochutnáva sa niekdy tvarok z rávku? Čo je z rávku? Tak z kokota. Budete chytat za slovo. Máte doma boxer. No čo? Ideme jebnúť ten chips? Ty si čakáš ako na spasenie, držím to. Nech sa mi kúkať kukurvu. Kurvu. To bude jak dobre vyzerá. Nie, nie, cez na čo si to dajú? Deň. D. Ale do grca by som sa z toho nemal. Voní to jak smrť? Ukáže, tak sa voňať. Honí to jak smrť. Ukáž? Máš 5 minút? Hej. 4 minúty 50 sekúnd. Kámo, keby to neštípalo, že vôbec nie som od... Má 4-patrová budova. 4. A koľko má okien? Samo, aké je hlavné mesto Bratislavy? Bratislava je hlavné mesto. 4 minúty, Samo, poď 4 minúty. Aké známky si mal na matúru? 4. Nemám Koľko má stonožka mol? 6. Ser. To. Že videl som ľudí, to malo oveľa horšie. Šapíto. Tak ja samo fakt žere, že fakt žere štiplavé. Ktorý sa to s tebou brá? Ja nevydržím. Dobrá, ani ja nevydržím. Jen sa vysrať. Pošli vedľa. Čo nás robíš? Počkaj, ja ti toho... Takto budeme sa aj čo tebe. Samko, ako sa cítiš? Pohodka. Jak nič. Vy dva tupci. Kámo, tie hodiny je počuť až von! Dobrý večer, mám se dobře. Vypusti tú panenku ven! Počkej, keď ti obserem zabíja. Obsereš mu spacák. Jak vo väzení? A jak vo väzení. Pomoc! Pomoc! Nevidím ťa ani kokot, mi svietiš do očí. Ktorý si ty, Simon? To čo bolo? Simon! Vypáliš mi oči už! Toto je kurva zlé! Jaj! To piči, teraz čo? Ale mám jednu ruku pod vlastnou váhou! Fuj, ty najbaná pičanina! Maša sa! Čo? Tak vtipné. Ja som myslel, že mám tú ruku. Počkaj, Milku, kokot, drž. Mám. Dám 300 kg, asi hej. Kámo, pozri, aký mu dám útok teraz. Asi. Pádzo. Nie, Kde ideme? Do Štúrovčanu. To je aká samotka. To je že definícia stanu. Tak skúsim naštartovať radšej. Čo? Hej, lebo
lebo tam bol transmitter zapnutý. Tak aby mi nevydrbalo baterku a... Ja som ho vytiahol. Vieš, že by sme len zajtra odchádzali len... Načapuj mi Bernarda. 20 kg. Super. Petre, kde ideme? Dostanu. A potom možno ešte na ostrov. Nikoláve, dvíhaj. Dvíhaj kurva, lebo sa chci vypnúť. Tak jej pošlite fotku. Pošlite fotku. Alebo video. Stále voláte. Veď pošli fotku. Presne ešte budeš s nami v meste. Výborne. Boli sme v meste. Mama, pre Boha, deti. Ona v robote, ja v bare. A dní mesta, počujete, jeden guľa sa varil, jeden poľovník tam drémal, normálne. Normálne na tutovku. A jeden cigán, také piskacie panačiky a vrem, koľko to stojí? A on, čo si začal tam vrem, že koľko? A on, eur. Ono, že aj 2,3, ale radšej povedal euro. Ja, že vedľa cesta taká lavica, takí dvaja tam driemali. Jeden ten držal len tú cigartu driema. Ja vrem, ten je Exitus, určite mŕtvy. Tak normálne. Pivo a ona horá tá cigareta sama. Boli si tu už niekedy 5-6 rokov dozadu? Jasné. A tiež sme boli rezubitovaní? No tak to nechcete vedieť. My to sme zvedaví. Nie. To už tu nie je. Tuto, takéto drevené, pamätáte si to? Áno. V kope. To boli tie... Ja som na stoličke spala, takto som spala, potkali tam len takými, ktorí tam boli, v rohu. Tam boli riady z guľašov, alebo ja neviem, z čoho to bolo. Kríž sa tam diaľ, že to mačky, a že nie? Boha, to nič, to nešlo. Potkami? To boli potkami. Picho, to také. Kríž sa trli, či vravím, jak rottweileri. Ja som na vrchu, nohy na vrchu, to tam chmírilo ti vraj jak metre v Prahe. Na kamerovanie. Na druhý deň zavolal tej majčinky. Že on niečo si kaže, on nie mimo. Ja viem, kurva, máš 20 minút na to mimo, aby si z toho mima prišiel tu. 20 minút volám hygienu. Krista z Mercedesom, tak zakrútil, neviem, ktorú to bolo, asi toto prvú. Zakrútil som, že čo, že jaký problém, mám, nejaký problém. Ja viem, že nie, len na studiu myši sežrať, kurva. No, počujeme, hej, a počuj stále, vieš, kedy bol krk mal spojený s trupom. Zdravím, 530, a to počujem, to spali. Budem autentický. Hej, počujem, hej, 530 eur, vrem, a počujem, ty mi dáš 600. Že sa zbalím a že idem domov. Sama ja sám. Končíme. Chvála Bohu. Výborne. Simon, splnil sa ti sen, že si smetiar? Splnil sa mi senil. Neviem, som zvedavý, kde skúvam toto drevo. Ak v čase vydania tohto videa niekto to video bude vidieť a uvidíme, že je tam to drevo, tak si ho môžete zobrať, je tam od nás. Daj mu! Ako to drapil. Čo si chcel zlomiť tú vodu? Môže byť. Ale máš riť riadnu. Drahé. Vlastne sa iba 4x4, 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 je to 4x4? Aké náhodné vzadu to vie, že to je 4x4? Nie som si istý. 4x4. 4x4. 4x4 krát to bolo... Cadillac LP, dávame Vadašu Papa. Papa. Papa všetkým nepríjemným sekuriťačkám pojebaným. Takým nepríjemným Maďarom. Tento trip by som zhodnotil, že potrebujeme ešte jednu penku. Hej. Minimálne bolestné. To nejak ukončiť? Nie. Dobre. To úplne chápem a rešpektujem tvoje rozhodnutie. A ideme naspäť. Aj. A znova do stredy.
Pre všetkých bílych a pre všetkých cigánov. Ide do ulice, idú piče štekať. Mňam, mňam.